Virtuózne zoskupenie Janoška Ensemble stihlo ešte v januári absolvovať úspešné turné po Japonsku či nahrať nový album Revolution. Perličko vie, že album nahrávali v legendárnych štúdiách Abbey Road v Londýne. Šikovní a sympatickí muzikanti už pracujú na novom albume a po koronakríze majú zatiaľ v pláne turné po Spojených štátoch. Teraz sú so svojimi rodinami doma. Veríme, že ich plány sa naplnia. Dear friends in Slovakia, Milí priatelia na Slovensku, Janoška Ensemble vám a vašim rodinám posiela veľa pozdravov. Tešíme sa, že vás čoskoro uvidíme. Držte sa a buďte zdraví. Čaute! Momentálne máme veľa voľného času, ktorý využívame aj na písanie nových skladieb. Práve píšem skladbu pre môjho najmladšieho syna Marka. Skladba sa bude volať Marcos Tango a dúfam, že sa budete môcť čoskoro vypočuť aj naživo. Janoška Ensemble praje všetkým hlavne veľa zdravia a trpezlivosti. Ja trávim tieto dni doma s rodinou a popri tom nacvičujem aj nový repertoár. Tešíme sa na čoskoré stretnutie s vami, hlavne v plnom zdraví na našich koncertoch. Už čoskoro sa uvidíme v koncertných sálach. Dovtedy sa chráňte a zostaňte doma. Ja som tiež doma, a medzi tým sa starám o ďalšiu generáciu hudobníkov našej rodiny.